Pán Ježišu, urob ma tvorcom pokoja. Daj, aby som vnašal lásku, kde panuje nenávisť, odpustenie, kde sa množia urážky, jednotu, kde vládne nesvornosť. Daj, aby som prinášal pravdu tým, čo blúdia, vieru tým, čo pochybujú, nádej tým, čo zúfajú, svetlo tým, čo tapú v tmách, a radosť tým, čo smútia. Pane, daj, aby som sa snažil skôr potešovať iných, než aby mňa potešovali. Skôr milovať iných, než aby mňa milovali. Skôr chápať iných, než aby mňa chápali. Pretože keď dávame, nadobudáme. Len keď zabudáme na seba, nachádzame seba samých. Len keď odpúšťame, dostáva sa nám odpustenia. Len keď odumierame sebe, povstávame k večnému životu. Mnohí z nás poznajú túto františkanskú modlitbu, ale málo z nás žije ju v každodennom živote. Ja skúsim ňou žiť. Pridá sa ku mne a možno svet, Európa, moje mesto, obec, moja rodina budú lepší.